Dobre, tak mne osobne sa tu páči viac vecí. Jedna z tých vecí je, že aj keď pracujeme v sklade, nemáme tu úplne taký nejaký stereotyp, ale máme tu zaužívaný taký interný kolotoč, kedy vlastne jeden deň pracujem na príjme, na druhý deň pracujem potom v sklade na danom sektore a inokedy deň som napríklad na výstupnej kontrole, čiže máme to tu také dosť pestré. To nie je to ten stereotyp, že stále to isté dookola. Určite sa mi asi páči pracovná doba, keďže tu nerobíme žiadne smenky, nočné, poobedné a podobne. Pestrá. Ja by som povedal, že máme tu celú paletu farieb, čo sa týka tej chemie, čiže... Ešte aj také farby, ktoré nevymysleli. Hej, akože určite. Farby, ktoré sa dajú počuť. Je to tu fajn. Je tu stále sranda. Všetko sa na smiech obratí. Firma dosť pozerá aj na zamestnancov svojich a nie je to také bežné ako v iných firmách, že si môj zamestnanec robil, mám z teba zisk, beriem, ale vie aj dávať. Firma si dosť zakladá na vzťahoch k svojim zákazníkom. Naši predajcovia organizujú nejaké akcie spoločné s našimi zákazníkmi. Dosť aktívne aj naši obchodní zástupcovia navštevujú zákazníkov a pýtajú sa, čo vyvíjajú nové, čo by potrebovali, ako by sme vedeli niečo zlepšiť, poprípade niečo vymysleť nové. Čiže máme svojich pevných a stálych zákazníkov, ktorí nám robia pravidelný obrad. Asi myslím, že toto je dosť podstatné pre firmu. Sociálny program, ktorý je tu v práci, respektíve v SOS-ke nastavený, tak ja si myslím, že dosť na vysokej úrovni oproti iným firmám, čo som sa rozprával či s kamošmi, ktorí pracujú inde, alebo čo viem o iných firmách, ako to majú zabezpečené. Takže si myslím, že sociálny systém, či už v podobe rôznych benefitov, ktoré sú pre zamestnancov, až po firemné akcie, ktoré sa dejú, dá sa povedať, skoro v každom ročnom období, či to je leto, alebo v zime a tak. Firma z tak malej krajiny, ako je Slovensko, dokáže byť na celosvetovom trhu. Výnimočná. Popravde, Neškrap sa. ako aj Paťo povedal, že v tom, aký je to malá firma, popravde, keď som tu nastupoval, očakával som niečo väčšie, že idem do väčšieho, ako skladovými priestormi. Že aj na takomto malom priestore tu dokázali zautomatizovať si výdaj tovaru, respektíve to chystanie tovaru pre zákazníkov alebo na ten výstup, kde na balenie, že tu chodia tie robotické vozíky a že to ma prekvapilo, keď som tu nastúpil asi. Pracovné prostredie, ktoré tu máme, ako je nastavené, je úplne super a v podstate neviem si tu predstaviť iného podobného zamestnávateľa, kde by som vlastne zarobil toľko ako tu a pracoval a robil to, čo robím. Mne sa narodili 2 deti, oženil som sa. Tak to máme spoločné a nestojí to ženou, hej? Zvýšil som kvalitu svojho života určite. Vďaka firme a vlastne tomu, že tu pracujem. Aj čo sa týka vedomostí, aj proste návykov a všetkého s tým spojené. Tiež sa mi narodilo jedno dieťa, ďalšie je na ceste, ale neviem, či by som to spájal s firmou, ale počas toho sa to stalo, áno. A to sme s manželkou dlhodobo plánovali, aby to všetci nebrali tak, že to... Alebo že by sa nebali, že keď nastúpia tu do firmy, že Budú mať 2 deti. Ale keď tak rozmýšľam, tak hore sa to deje. Vážne, však Janka hore niečo. No, Každý s radom. Family Day, tak neviem, že či sa to robilo aj predtým, alebo čo je... Bol to konkrétne Family Day, ale akcia bola stále nejaká. Hej, tak som neviem, že to je proste pre rodiny s deťmi, že príde aj manželka s deťmi a minulý rok bol Anička, teraz to bude v zoo. Tie sociálne akcie sú vlastne také, kde si môžeme doniesť aj rodinných príslušníkov, že nie je to čisto len pre zamestnancov, ale aj ich rodiny, čo je tiež veľké plus. Distribútor. Elektronický. Súčiastok Na Slovensku. A celom svete. ako Gabi, len menší. Taký, čo mi nebude chodiť jesť oriešky. Aby bol pracovitý, aby nebol v podstate taký, že
stále sedí, nič nerobí a vie pomôcť, je s ním sranda. Hlavne, aby pracoval vtedy, keď treba. Jasné, že sú niektoré obdobia, kedy to máme voľnejšie, tak by som to povedal, ale sú chvíľky, kedy treba naozaj zabrať. Tiež, že by to nebol len dobrý kolega v práci, ale aj mimo práce, že keď pomôcť niečo, alebo ja neviem, vyniesť chladničku na 3. poschodie a toto majú najradšej kolegovia, alebo ísť na pivo po robote, alebo na sojové latte, alebo tak. Musíš dávať pozor teraz, čo povie. Na svojom šéfovi, lomeno šéfke, si vážim to, že má ľudský prístup k nám. Dá sa s ňou na veľa veciach dohodnúť. Určite sme išli dosť dopredu, čo sa týka aj technológií, aj proste sme viacej zamerali na zákazníka. Marketing robí nenormálnu prácu. Za mňa by som povedal, že máme tu dosť dynamické prostredie, to znamená, že mení sa nielen ako Paťo spomenul, že tá technológia a počítače, kamery a tak ďalej, ale mení sa dosť dynamický aj sortiment, to znamená, že spoznávame stále nové veci, nové súčiastky, ku ktorým samozrejme máme aj nejaké školenia, takže celkom super. Myslím si, že taký nejaký všeobecný prehľad máme, nakoľko máme dosť často porady a meetingy ohľadom výsledkov a nejakej vízie do budúcna, ktorú nám náš šéf stále odprezentuje. Čiže ja si myslím, že v tejto firme je každý dosť informovaný, takisto máme svoju, takú by som to nazval, vnútornú sieť, Infonet, a tam sa vlastne človek vie dozvedieť o veľa veciach. Vízia je nám jasná, stále máme tie celofiremné porady, čo v iných firmách, neviem, či niečo také funguje, že každý jeden zamestnanec je vlastne informovaný na tej celofiremnej porade o víziách a o priebehu vlastne ako všetko vo firme funguje, čo je nové, čo plánujeme, takže sme dobre informovaní. Tak, čiže určite by som vám odporúčal minimálne to skúsiť, pretože to tu fakt stojí za to a určite spoznáte nový kolektív, nových ľudí, spoznáte nové prostredie, možno nejakú novú technológiu. Určite by som do toho išiel. Pokiaľ nikdy nepočuli o tej firme, lebo som sa veľa stretával s tým, že nepoznajú túto firmu, tak ľudia nech sa neboja, že hoci sa zdá, že sme mali, ale vôbec to zdanie iba klame, takže je tu veľký potenciál aj seba rozvoja alebo kariérneho rastu s tým, pokiaľ človek tu nastúpi a ukáže, že na to má a že niečo chce, tak s tým nemá problém dosiahnuť veľa tu tej firme. Tak určite to treba vyskúšať a keď tak aspoň zažijete 3 mesiace srandy. U nás v sklade. A prvý obed je zadarmo na firmu. Hej, správny listok gratis. Také otázky smerujte na marketing.